počúvaj. Teraz je tu veľká jeba. Teraz je tu... Toto je za čo? Už vidím, že... Už vidím, že mi bude zle ako kokot z tohoto. Už vidím, že mi bude zle ako kokot z tohoto. Dokedy stream dnes mačo? Dneska je do rána. Dneska je do rána. Pokiaľ s Audym neprejdem H1 z 1, takže do rána. Že Audi? Audi? Over. Počujete ho. Ticho, ticho, teraz musím to tam pustiť. Čo toto je kurva? Čo toto je kurva? Ticho, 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 ticho. Veľká jeba. Išiel by som do Trenčína, vykúpol by som dvere na paneláku, vykúpol by som dvere na výťahu, vykúpol by som dvere Opatému buzerantovi, vykúpol by som mu... Potom by vykúpili policajti dvere mne. Sebastian, bledý chlapec vysoký, agresívny ako to. Ale Solak, počúvaj, raz sa dostanem do tej divnice, počúvaj takú kopačku na sebe. Jak tam tancujem, pozri sa! Ty si kokot? Jak mám košelu, ty kokot, Darius. Pozri sa, mám rukám, čo ti jebe. Neostrihané nechty mám. Cenžín priebaný! Skurvený! Toto je neskutočné, ty čo mi zas dal. Maťo! Štvorný skar vyjebaný. Ja ho môžem jebať buzerana skurveného. Dásky kokot opuchnuté vajca má jebli. Zaparený kokot hnusný, obezný jebli, retardovaný škúlatý pehavý. Jebli Albín priebaný z jaskyne, vyšiel z rok, ty kokot, furt to hrá. Prosím ťa, drž hubu. Rozkopem ti žuvačku. Prosím ťa, žuvačku. Tohto týmto poznám, jak Janvice. Naopak, čisté bečko, irbe. Ticho buďte! Tohto týmto poznám, jak Janvice. Ten grinder tam čo povie? Tohto týmto poznám, jak Janvice. Naopak, čisté bečko, čisté irbe. Dobre. Drž, počúvaj ma, prosím ťa. Ja si mutnem a čo vám počúvaj, Grinder, nemôžeš teda prosím ťa piču. Ja sa snažím zahrať to kolo, ty kokotko priebaný a ty mu vyprávaš o žuvačkách, ty kokot jebli. Nežíš moc, škaredo? Babka, nenadávam vôbec. To ježiši, ty si herečka. To je odporné ako... G? Mám vôbec. To ježiši, ty si herečka. To je odporné ako... GG! Gigi! Ježišmaria, kto toto urobil? To je kokot. Kto toto urobil? Ach bože, vy ste jebnutí. Kto toto urobil, ty kokot? Ja skapem. Michael Jackson. No, tak to bola jeba jak kokot. Toto video bola jeba jak kokot. Toto mi vždycky lepšie náladu, toto video. To bola jeba jak kokot. Kto to urobil, toto video? Bčko čisté idú B, že... Bčko čisté Bčko idú B. Maťko, môžem ťa poprosiť o link na toto video? Ježiš, prosím ťa, Leslik, daj sem ešte raz to video, ja som to teraz skoval do piče. Maťo? Áno? Tá Lienka, to je tvoja frajírka? No jasné. Áno. Odjebalo, ja som sa musel modliť. No áno, prečo? Lienka, chodíme spolu, napíš im. Do piče, ja som odpadol. Leslik, prosím ťa, daj to sem ešte raz. Audi? Áno, áno. Ešte to dojde pátý bod. Ja neviem, Ketek, ahoj Ketek. No dneska ideme vyhrať ľudia, dneska ideme H1 z 1 vyhrať. A prosím vás, nejaký mod nech mi prepíše hru na H1 z 1. Prosím. Máš to prepísané? Áno? OK, ďakujem. Je tam, že hra easy. toto bola jeba, fakt. Čo bola jeba? Maťo, Prosím ťa, teraz je tu veľká... Prosím? No počkaj, to je ono. Ty kokot, ticho. Lienka, to som ja. Išiel by som do Trenčína, vykúpol by som dvere na paneláku, vykúpol by som dvere na výťahu, vykúpol by som dvere Opatému buzerantovi, vykúpol by som mu... Jak tam tancujem? Potom by vykúpil policajti dvere mne. Sebastian, bledý chlapec vysoký, agresívny ako to. Raz sa dostanem do tej divnice, počúvaj takú kopačku na sebe. Albín priebaný z jaskyne, vyšiel už rok, ty kokot, furt to hrá.
Prosím ťa, drž zubu. Rozkopím ti žuvačku. Prosím ťa, žuvačku. Tohto typka poznám, to je nejaký Anglicem. To typka poznám, to je nejaký Anglicem. Čisté bečko, čisté irbe. Čisté bečko, idú aj. Naopak, čisté bečko, čisté irbe. Dobre. Drž, počúvaj ma, prosím ťa. Ja si mutnem a očúvam, počúvaj, Grinder, nemôžeš teda prosím ťa píču. Ja sa snažím zahrať to kolo, ty kokotko priebaný a ty mu vyprávaš o žuvačkách, ty kokot jeblý. Vydržíš moc, škaredo? Babka, nenadávam vôbec. Ty si herečka. To je odpomer. Gigi. Tak niekomu dobre zajebal, kto toto spravil, tak má... Ty kokot, kto to video spravil, to chcem vedieť, kto to video spravil. Ježiš, ja odpadnem, ty kokot, nie, zle normálne aj plačem. X gon' give it to ya, he gon' give it to ya, X gon' give it to ya.